Here. Čo to strede stlačím, je to? Okay, thanks. One more, please. How are you? Good, how are you doing? One more. We came from Slovakia, we are not from... Oh, I know you. Škoda, ale veľmi tam je ten priťah uchylný. It went too much. On the back of Chile. Čo Jožo vravíš na tie schody? Okay. Ja som to chcel dneska líba, ale najebal sa na to. Na budu... Jožo, povedz, kto to je? Kevin Romar. Here. Odsal si ešte mňa. Ok, with me one. Čakaj Jožo, poď tak viac pozáž popri mne. Pomal trošku a počkaj, kým si ja dám naskok a daj volačo. Čo? Iba tak, nevím, poď. Aj, tu si zvykneš. Však dávaš. Switch frontside, Filip. Jožo tam už stojí, debil. Jožo našiel dosku, deadwish. Nevadí, kamo, ber na stenu. Odžíma ma doska. Koko. Vo vode. Tu som vo vede, v rieke. Rieke, idem sa chvíľa. Odchoď ho, odchoď ho. Koko. Dajú takto, ale oným. Ty debil. Jebe. Počkaj. Čože? Povedz na kameru, čo sa stalo? Však nič, idem skúknuť do rieky, že aká je vodička, nájdem tam dosku. Od koho? Od Jima Greka. Čo dal dneska Dark?